Šťuka. To sa tu nevidí inak často. To sa tu veru nevidí. Tieto šťuky. Nádherné. A jak iba za krajíček, ty vole. Dobre, kľud. Unal sa. Toto je také nebezpečné, keď oni otvárajú tú papulu. Ja ináč preto to nemám rád šťuky, popravde. Ono si to hneď je tak vyvadiť. No to som to pekne dostavil. Ani ja tiež. Ale vidno, že už ide jeseň. Farbe? Ne, ale začali brať dosť intenzívne. Hej? Ne konkrétne, ale už som za poslednú dobu videl toľko šťúk chytených, čo som nevidel za celé leto. Au, do piče, už som aj dorezala. Dobre. Čo si blázen? Ani nebudem brať hore, rovno ju vypnem, pustím. No, ickaj. Aj dokúsaná je ešte, ty vole. Vidíš? Že ešte aj dokúsaná je na chvoste.